Rodičom na medzinárodnej trase do Poľska sa naskytol bizarný pohľad. Priamo po ceste sa promenádovala veľká sviňa. Jej majiteľka z Kračúnoviec pri Svidníku ju viedla ku Kancovi do susednej dediny. Čo bolo cieľom ich návštevy, to je dospelým hádam jasné. V Kračúnovciach pri Svidníku ľudia chovajú ošípané. Mladá ošípaná začala sa húkať. Keďže prišiel jej čas párenia, gazdina sa rozhodla to využiť a išla s ňou niekoľko kilometrov pešo ku Kancovi do susednej obce Železník. Gazdina nám to nechcela povedať. Povedzte, že kde s ňou idete? Keď sa svinia ukata, idú ku Kancovi, to jasné, že. Časť cesty viedla po medzinárodnej ceste do Poľska. Zviera sa zľaklo vozidiel a zastavilo premávku. To dakedy bolo v každej chyži prašačka matka, a teraz už neznám. Po príchode ku Kancovi jeho majiteľku vystrašila naša kamera. No to šeňu kamerovať. No a však už kameroval. Sa už kameroval, za celú trahu nekameruje. Ja do chodkenia gazdujem. Gazdujem, mám i kravu, bo inakšie bym nemala ani na papuče, keď poplatím poplatky. Pani Anna Brejová zo Železníka roky chovala prasatá. Povedala nám, že keď chcú oplodiť prasnicu, musia s ňou prísť ku Kancovi aj niekoľkokrát. Skočí na ňu a idú nazad. No a viac ešte môže ísť na druhý deň, že by cholem 2 raz bolo. Keď dobro skočí, starčí raz. V Kračúnovciach sme navštívili pani Elenu Hančaríkovú, ktorá v máji minulého roku kúpila 2 prasatá z Poľska. Dobre, že berú prašatka, hej, kedy kolo Veľké noci už by še mohli zabiť jedno cholem. Pre televíziu je aj Ruslana Kurilcová. Tak sa nachodiť pre jedného Kanca. U ľudí to býva snad naopak. Po toľkých kilometroch je možno aj slaniny ubudlo. Ja, tak z toho teda vyplýva, že chodenie za Kancami prospieva zdraviu. Poďme ale na vážnejšiu tému. Generálny tajomník Ústredného výboru Komunistickej strany Československa a bývalý prezident Gustav Husák predsa len bude mať pamätnú tabuľu na budove miestneho úradu v bratislavskej Dúbravke. Poslanci dnes hlasovali len o zmene dátumu osadenia tabule.